29. jún 24. Mali rozsutie 1144. Dal som pred nás osnici, pred osnice a vľavo, pred veľkým rozsudcom, ale tie kopče, ktoré tu poznám zvyčajne, severné steny, južné steny, chleb, kade čo iné. A pozrime sa na Terchovú. Výstup hore komplikovaný, po rebríkoch, pomalí ľudia, robili sa zápchy. Smerujem na Biele vody, čiže smer Terchová. Nádherný vrchol. Malý rozsutec ešte raz. My zo Štefanovej. Kto potreboval prvú pomoc sám. Takže ešte raz nádherný rozsutec. Aj choč budeme mať tuto vľavo. Spadnúť sa dá hoci kdeň. Práva sú rozsuté. Také nejaké rozšeknuté, tak ako rozdelené. Takže ešte smer choč. Že to nepotřebuje ani žiadne včely, víš, na opilovanie, nic. Sedlo medzirosudce a sú ďalšie sedlo. Takže nádherné miesto a všade sú turisti. Kozujeme tekutiny, zvyčajne, lebo je horúce, našťastie bez búrok. Turisti pribúdajú. U nás bol problémy s tými rebríkmi, zápky sa robili a